Ak si zoberieme 27% výnos čistom, čiže bez daní, tak v hrubom by to bolo okolo 3,33%. No, čo k tomu dodať? Ako finančný sprostredkovateľ vám poviem jednu dôležitú vec. Bezpečnosť investície je super, ale bezpečnosť by nemala znamenať, že vaše peniaze budú postupne strácať hodnotu. Poďme si to ukázať na jednoduchom príklade. Predstavte si, že máte odložených 20 000 eur. Ak ich vložíte do štátneho dlhopisu Investor 2 s čistým výnosom približne 2,7%, po 2 rokoch budete mať na účte asi 21 095 eur. Na prvý pohľad ste teda zarobili 1095 eur. To znie ale dobre však. Lenže tu prichádza inflácia. Európska komisia odhaduje infláciu na rok 2026 na približne 4,1%. To znamená jedno, aby si vašich 20 000 eur udržalo rovnakú kúpnu silu, potrebovali by ste mať o 2 roky na účte približne 21 670 eur. A tu je ten zásadný problém. Hoci vám na účte svieti o 1000 viac, v skutočnosti ste prišli o kúpnu silu približne 575 eur. To je suma, o ktorú reálne prichádzate, len preto, že vaše peniaze nerastli tak rýchlo ako ceny. Štát si od vás požičiava peniaze za necelé 3%, ale ceny v ekonomike rastú tempom okolo 4%. Štátny dlhopis môže byť bezpečný, ale bezpečný ešte neznamená, že chráni vaše peniaze pred infláciou. Ak chcete svoje úspory naozaj chrániť, treba hľadať investície, ktoré dlhodobo porážajú infláciu. Ak sa chcete poradiť, ako investovať tak, aby vaše peniaze nestrácali hodnotu, pokojne mi napíšte správu.